Osava Čiškári, vítajte u Night Vlogu. Teraz sme aktuálne na strednom Slovensku na jednom veľmi krásnom pohorí. Samozrejme v Assetto Corse. Prišli sme si sem zajazdiť s ostatnými chalami na zraze. Uvidíme, čo nám to prinese, teším sa na to. A ak sa vám takýto content páči, nezabudnite hitnúť sem ešte odber, veľmi ma to poteší. A dúfam, že sa uvidíme aj u ďalšieho videjka. Každopádne ideme na to. Neviem, 2 roky asi, ja som to poskladal, prvý motor tam dal a... Aký je progres? Neviem. Taký, že už je tam nový chladič, ale snažia sa tam príľubku dať, aby to tam sedelo. No a nesedí? No tak má to väčšie príľuby, lebo VTI. Takže potrebuješ také, čo... Strojársky roztvárač análu, blicky. Blicky nemám. My máme, No, tak... ale nicht funktioniert, mister. Problém. Víš? Ja som sa úplne stratil, bra. Nicht funktioniert, nefunguje. Normálne to chytíš a toto robíš. A súvaš to. Čo tu robo? Zastavme sa tu potom.
Toto bol úžasný run. Underglow. Sťažuje sa. Ale ja chcem, aby svietil. A ja som už začal brať proti smery. Lebo proste to je meta. To je game. A proste keď to nerobíš, tak si pomaly. To je to. Nehovoriac o tom, je to bezpečnejšie. Je to bezpečnejšie. Máš lepšiu stopu. Je to bezpečnejšie, lebo máš väčšiu rezervu hlavne. Hoci áno, technicky môže tam niečo ísť. Však ale nejdeš tam, keď nevidíš. No to je to. A v noci vidíš ešte pomaly za roh v niektorých zákrutách. Hlavne keď sú opadané listy alebo vysoké stromy alebo niečo také, tak áno. A obzvlášť, keď jazdíš ešte na trase, ktorú poznáš, to je o to lepšie. Kto je tvoje domáca inak? Tie huty sú tvoje domáce, alebo? Huty asi, alebo Zázriva. Lebo to je také... Zázriva, okej. Ja mám domácu, tam niekedy dojde, to bude sranda. OK, aktuálne sa tu chystá točenie klipiku. Samozrejme Assetto Corsa klipík, nič reálne sa nekoná. Aktuálne rýchla pauzička na benzínke s Monsterikom. 23:38 je, takže chcem to dotiahnuť. Čerstvý vzduch mi tiež pomohol, takže verím, že to zvládnem domov, možno už aj na jeden finálny záťah. Prípadne si dám ešte niekde pauzičku. Jo. Nakoľko som nenatočil úplne nejaké plnohodnotné outro, tak sa chcem aspoň poďakovať za zhľadnutie takýmto spôsobom. Som rád, že ste si to pozreli do konca, som veľmi rád, že vás tento content baví a veľmi rád vás uvidím znovu. Takže zatiaľ je to jedna veľká vďaka a rozlúčka s vami. Majte sa krásne.